Darec, moje meno je Multikiller, na YouTube ma môžete nájsť pod menom Multikiller.sk. Je to moje prvé video a je to taký uvítací vlog. Aby ste vedeli, budem natáčať vlogy, challenge, let's playe. Tie let's playe budem natáčať až trošku neskôr. Kvôli tomu, že nemám dostatočnú výbavu na to. No, možno keď natáčam nejaký ten let's play na mobil. A budem natáčať častejšie s kamošmi. Najčastejšie budem natáčať s kamošom Fider. Budete ho mať v popise videa, jeho kanál. A dúfam, že ma nebudete tak kritizovať. Dúfam, že ma trošku podporíte, lebo je to môj začiatok na YouTube, bude to veľmi ťažké pre mňa. No a už počasie sa do toho dostanem a už to bude fičať. No. A dal som si aj takú hranicu svoju, že keď budem mať 50 a viac odberateľov, tak si kúpim kameru, aby moje videá boli kvalitnejšie, lebo som si povedal, že keď nebudem mať 50 a viac odberateľov, že na nič mi bude, lebo že viete, na nič budem míňať peniaze, keď aj tak s tým presne, keď ma nebudete podporovať, bo to na nič potom budem robiť. A celkom aj lajky mi pomôžu. Môžete mi do komentov aj písať, že čo by ste chceli, aké videá. Mne to nebude prekážať. A keď budete vo videách počuť detský pozor, tak to bude moja mladšia sestra. Za to sa vám veľmi ospravedlňujem, že to, ale budem sa snažiť natáčať, keď budem sám doma. To ale keď to nevyjde, to bude to tak. Moja sestra furt všetko chce a keď nedostane, tak kňučí. No, to by mohlo byť na toto video všetko. Dúfam, že hodíte tam nejaký ten like. No, za toto video si nezaslúžim odber, ale keď chcete, môžete dať. Ale môžete tam dať like, koment, aj odber. Neviem, že sa opakujem, ale to už čo. No, už sa musím s vami rozlúčiť. No, čus.